Tohtoročné Vianoce budú iné ako tie po minulé roky, no napriek tomu ich môžeme prežiť v pokojnej a príjemnej atmosfére. Na jednej strane sa z Vianoc tešíme, na druhej strane máme strach zo súčasnej pandemickej situácie. Tie pocity úzkosti, strachu, frustrácie, ktoré zažívame, sú do veľkej miery prirodzené. Každý sme iná osobnosť, iná povaha, máme iné zvládacie stratégie a dokonca iné podmienky, v ktorých žijeme. Čiže záleží od každého z nás, ako sme tieto situácie v minulosti dokázali zvládať, alebo podobné situácie, a z toho by sme mohli čerpať. Jedným z riešení je zamerať sa na našich blízkych. Rozhovor, s ktorými nám už sám o sebe môže pomôcť, uvedomiť si, že nie sme sami, ktorí takéto pocity prežívajú, že druhí ľudia môžu prežívať niečo podobné a dokonca sa môžeme inšpirovať na základe toho, ako to zvládajú oni. Niektorí prišli počas pandémie o prácu. Pocit frustrácie môže vyvolať aj to, že rodine nevedia zabezpečiť, a to nie len počas Vianoc, také finančné zázemie ako kedysi. Je to priestor pre nás, aby sme trošku si spravili taký poriadok v našich hodnotách, či ide naozaj v prvom prípade o tie materiálne dary, o výšku toho daru, alebo je to dosť o tom, ako môžeme tráviť čas s tými blízkymi, byť podpora pre druhých, venovať im svoj čas a tú radosť. Viacerí musia nechať svojich rodičov alebo starých rodičov v zariadení pre seniorov aj počas Štedrého dňa. Iní zasa za nimi nemôžu vycestovať. Je to z veľkej miery v dôsledku ochrany týchto starších osôb. Znížiť toto sklamanie, túto frustráciu aj tým, čo nám súčasná doba umožňuje, viac telefonovať. Dneska už takmer každý máme prístup aj k videohovorom, s ktorými môžeme byť v kontakte s našimi blízkymi. Neporovnávajte minulé Vianoce s tými súčasnými. Venujte sa tradičným činnostiam, ktoré vám dávajú pocit kontroly, napríklad varenie či cvičenie. Pred zaspávaním počúvajte príjemnú hudbu alebo si čítajte. Zamerať sa viac na tú prítomnosť, na to, čo my hovoríme, že tu a teraz. Čiže zamerať sa na to, čo môžeme konkrétne dnes spraviť preto, aby sme sa cítili lepšie. Počas zákazu vychádzania zostanú rodiny zatvorené medzi štyrmi stenami. Aby ste si tak povediac neliezli na nervy, porozprávajte sa s partnerom, že potrebujete čas aj sami pre seba. Ak si vždy do nového roka dávate nové predsavzatia, máme pre vás jeden tip. Ja dosť vychádzam z takého jedného starého čínskeho príslovia, ktoré hovorí, že zajtra sa nezmeníš. Ak chceme začať meniť nejaké správanie, návyky, zlozvyky, ktoré nám úplne v živote nevyhovujú, bolo by dobré začať si to plánovať už teraz. Ak niekto sa chce odnaučiť fajčiť a vie, že mu tá cigareta pomáhala redukovať vnútorný stres, bolo by dobre sa zamyslieť nad tým, čo iné môžem robiť preto, aby som svoj stres zredukoval niečím iným. Nenechajte sa strhnúť negatívnymi správami na internete a v televízii. Vyhraďte si na médiá denný limit, ktorý neprekročíte. Ak sa aj napriek tomu u vás objavuje vysoká miera stresu a záťaže, ktorú neviete sami zvládnuť, obráťte sa na telefonické krízové linky psychologickej pomoci. Tento rok by sme si mali oveľa viac uvedomiť skutočnú podstatu Vianoc, a to čas strávený s našimi blízkymi a ich zdravie. Katarína Juranová, Mestská televízia Trnava.